Začínajú nám tú agatovú znášku pomaličky viečkovať. Môžeme ešte nejaké rámiky pozrieť. Toto je taký dobrý 3-kilový rámik, takže tu nás skoro nič zaviečkované. Z tejto strany to už pekne začínajú zhora robiť. Tak myslím si, že okolo toho 5. júna to bude pripravené na medobranie. Ono nie je nutné sa ponáhľať toto vytočiť, pretože pokiaľ nezačne kvitnúť tá lipa, tak je to vlastne zbytočné točiť. A ono najviac sa vždy človek alebo včelár teda ponáhľa vytočiť tú jarnú znášku, pretože tá jarná sa naozaj môže kryť s tou agatovou. Takže tam je to také hektické, ale inak je to potom viacej už na pohodu. Čo pozriem tento krajný, ten ma zaujíma, to bude taký 4 až 5 kilový rámik. Áno, je presne taký, ako som si myslel. A nádherne, ešte to musia jednoducho znížiť percento vody. A nič sa mu nestalo, len dorití. Ľúbe video. Ale inak, fajn. Včely to poopravujú, na to sú to včely. Ak som zabil pár včiel, na tom nezáleží. Každý deň sa ich tam naliahne tisíce. Z týchto som teraz urobil odloženca, takže sú napratané dole, až dokonca visia včely, čo by teraz visať od spodu nemali. Tieto by utiahli ešte jeden nástavok, ale serem na to, nechce sa mi to tam dávať. Lebo potom sa s tým ešte viacej budem musieť narobiť, keď to zase budem musieť zdvíjať ešte vyššie. Takže vyzerá to zatiaľ celkom dobre.